dnešnom prvom kole na 12. mieste. S počtom bodom 31 sa umiestnili Gregan, Prílepok, Babnič. 10. a 11. miesto je rovnaké po 28 bodov. Mačuga, Kramarčík, Babinský, Papan a druhé družstvo Rabčan, Vajďar, Janša, Gemela. 10-11. 9. miesto, počet bodov 24. Svoboda, Tománek, Vengri, Svoboda. 8. miesto, počet bodov 22. Tačín, Kremeň, Mičuda. Sedmička, počet bodov 21. Paluga, Mihálik, Dobrončík, Sarený. To pretože sme boli štyria. Šestka, počet bodov 19. Kulošťak, Dvorčák, Štefaniak. Peťka, počet bodov 18. Štefaniak, Závodný, Červeň, Stehlík. Tvorka, počet bodov 13. Bedrich. No ideme bronzový, počet bodov 11, Madunický, Sivoň, Jošťák, Buroň. Strieborný, počet bodov 10, Verníček, Rentka, Jackulík, Mičuda. A zlatý dneska, Stehlík, Závodný, Dulovec, počet bodov 7. Ďakujem, stretneme sa, myslím, že...